Čo, takýto neporiadok? Kde? To bolo tak nezodpovedné zvolať ten váš výbor práve sem na faru. Kto to má teraz upratovať? Čo ja viem? Mladá Stračinová ráno nepríde? Ivanka nie je povinná upratovať neporiadok po nejakých štrajkujúcich policajtoch. Dobre, no, prepáč, dobre. A prepáč, že sme ťa vyrušili. Keby sme neboli prišli, tak už si mohol skorovať. Ty o čom hovoríš? A nerob sa krúnkavý! No tak bohuž, ja ti doprajem, aby si si užil, ty si len človek. Julo, toto si vyprosím. Ja nemôžem za to, že nevieš pochopiť nevinné priateľstvo medzi mužom a ženou. Také neexistuje. Bohuž, také neexistuje. Iba v prípade, že žena škaredá ako chlpy od vodtoku. Áno. 10 neprijatých od Baranice? Čo chce? Počkaj, no to nie je moje, to tvoje. A nie. Na čo by ti volala Baranica, ale to je pravda. Prepáčte, zabudol som si tu mobil. Teraz mi to docvaklo. To je tvoj mobil, tak tebe volala Baranica, čo? Ty máš 10 neprijatých od Baranice! Vy spolu niečo pečiete, a čo? Čo? Prestaň, nechaj ma, nič spolu nepečieme. Ale čo, nie? Nie? Vždy si sa aj vtieral, vždy! A celý čas si sa správal podozrivo, veľmi. Tak sa priznaj, ty si obyčajný štrajkože. Priznaj, priznaj! Dobre. Priznávam sa, ale neubližuj mi.